Bola som v obchode s kancelárskymi potrebami. Kúpila som si zvýrazňovače, lepiacu pásku a nejaké ceruzky. Pani predavačka mi to všetko zabalila do mikrotenového vrecka. Teraz pozerám na účtenku a to vrecko mi zarátala. To môže? Dnes sa pozrieme na to, kedy a za aké tašky si obchodník musí účtovať poplatok, kedy musí tašku poskytnúť bez úhrady a aké ďalšie povinnosti sa vzťahujú na plastové tašky, čo všetko sa podľa zákona o odpadoch považuje za plastovú tašku. V tomto videu si zhrnieme všetky aktuálne povinnosti obchodníkov, ktorí poskytujú plastové tašky. Za plastovú tašku sa v zákone o odpadoch považuje taška s uchami alebo bez nich vyrobená z plastu, ktorá sa poskytuje spotrebiteľom na mieste predaja tovaru alebo výrobkov. Sú to tašky rôznych hrúbok, ale aj mikrotenové vrecká, či s uchami alebo bez nich. Plastová taška sa v zákone o odpadoch vníma ako obalový materiál. Predajca, ktorý sa podľa tohto zákona považuje za výrobcu obalov, čiže ten, kto poskytuje konečnému spotrebiteľovi tašku na odnos tovaru, má za povinnosť viesť evidenciu poskytnutých tašiek a ohlasovať ich množstvá spolu s ostatnými obalovými materiálmi. O ďalších povinnostiach, napríklad poskytovať tašku za úhradu, či poskytovať aj inú ako plastovú tašku, budeme hovoriť v druhej polovici videa. Pre účely evidencie sa plastové tašky delia podľa hrúbky do troch skupín. Orientačnými sú hodnoty 15 a 50 mikrometrov. Podľa nich sa delia do kategórií na plastové tašky, ktoré majú hrúbku steny menej ako 15 mikrometrov, plastové tašky s hrúbkou steny od 15 do 50 mikrometrov a plastové tašky s hrúbkou steny viac ako 50 mikrometrov. Evidencia sa vedie za počet plastových tašiek v kusoch a za hmotnosť v kilogramoch vždy samostatne za každú kategóriu hrúbky tašky. Tu si treba dať pozor, nakoľko štandardný výkaz za obaly sa podáva v tonách, ale evidencia za plastové tašky je v kilogramoch. Dôrazne upozorňujem aj na nasledovné. Hmotnosť plastových tašiek uvedená v evidencii za plastové tašky musí byť zároveň zarátaná aj do množstiev obalov v štvrťročnom výkaze za obaly v časti plasty bez PET, a to v tonách. Nebojte sa, tieto množstvá sa vám nezduplikujú, nakoľko evidencia za plastové tašky sa vedie len kvôli štatistickým účelom a pre splnenie povinností ohlasovania voči Európskej únii. Hodnoty z evidencie za plastové tašky vám nebudú dodatočne účtované ani nikam naviac zarátavané. Evidencia za plastové tašky sa vedie za spotrebované množstvo, napríklad použité na zabalenie alebo poskytnuté na bezprostredné zabalenie zákazníkovi. Povinnosť predajcu spoplatňovať platí pre všetky plastové tašky s uchami alebo bez nich, teda aj mikroténové vrecká. Poznáme len jedinú výnimku, kedy je plastová taška poskytnutá zdarma. A to pri taške s hrúbkou steny do 15 mikrometrov, ktorá je poskytnutá z hygienických dôvodov alebo sa poskytuje ako primárny obal pre nebalené potraviny s cieľom predchádzať plytvaniu potravinami. Napríklad pri pečive, zelenine alebo ovoci. Táto taška spadá do kategórie veľmi ľahká plastová taška. Na tieto tašky sa však stále vzťahuje evidenčná povinnosť. V prípade plastových tašiek s hrúbkou steny menej ako 15 mikrometrov, opäť môže ísť aj o mikroténové vrecko, ktoré sú poskytnuté z iných ako hygienických dôvodov, sa nazývajú takéto tašky ľahkými plastovými taškami a obchodník ich musí poskytovať za úhradu. Ide napríklad o tašku poskytnutú pri nákupe v železiarstve na klince, v galantérii na gombíky, ale napríklad aj v obuvi na ponožky, v obchode s textilom na čiapku, rukavice alebo tričko. Obchodník vedie evidenciu týchto poskytnutých tašiek v kusoch aj v kilogramoch. Rovnako sú poskytované za poplatok aj plastové tašky, ktoré spadajú do kategórie s hrúbkou steny 15 až 50 mikrometrov a teda sú označované ako ľahká plastová taška, a tašky s hrúbkou steny nad 50 mikrometrov, nazývané len plastové tašky, sú poskytované za úhradu a je potrebné ich evidovať. Výška poplatku je definovaná v zákone o odpadoch nasledovne. Poskytovať tašky za úhradu zodpovedajúcu minimálne náhrade nákladov, ktoré zodpovedajú nákladom za ich získavanie. Čo v praxi znamená, že obchodník si účtuje za tašku minimálne takú sumu, akú za ňu zaplatil on sám.
Táto povinnosť, ako sme už vyššie uvádzali, sa nevzťahuje na poskytnutie veľmi ľahkých plastových tašiek. To sú tie tašky s hrúbkou steny do 15 mikrometrov, poskytované ako primárny obal pre nebalné potraviny z hygienických dôvodov, alebo keď táto taška pomáha predchádzať plytvaniu potravinami. Dodržiavanie povinnosti poskytovať plastové tašky za úhradu kontroluje Slovenská obchodná inšpekcia na všetkých miestach predaja vrátane trhovísk v prípade, ak je predávajúci výrobcom obalov, teda podnikateľský subjekt. Za porušovanie týchto povinností hrozí právnickej osobe alebo fyzickej osobe podnikateľovi pokuta od 500 do 50 000 eur. V zákone o odpadoch sa rovnako uvádza: výrobca obalov, ktorý poskytuje plastové tašky k nákupu tovaru alebo výrobkov, je povinný poskytovať aj iné druhy tašiek. Znamená to, že poskytuje napríklad tašky z iného druhu materiálu, ako z papiera, bavlny, netkané textílie, jutoviny či konopného vlákna. Ešte je dôležité upozorniť na oxodegradovateľné plastové tašky, ktoré je od 3.7.2021 zakázané uvádzať na trh Slovenskej republiky. Oxodegradovateľná plastová taška je plastová taška vyrobená z plastových materiálov obsahujúcich prídavné látky, ktoré urýchľujú rozpad plastového materiálu na mikročastice. Predajca kancelárskych potrieb z úvodu si zaúčtovaním poplatku za mikrotenové vrecko poskytnuté ako tašku na odnos nákupu len plní povinnosti vyplývajúce zo zákona o odpadoch. Ak by zákazníkom chcel poskytnúť tašku alebo vrecko zdarma, museli by byť z iného ako z plastového materiálu. Osvojme si opäť nosenie vlastných tašiek na nákup. Ušetríme financie aj zdroje. Verím, že sledovanie tohto videa bolo pre vás prínosom. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalších videách, ktoré pre vás pripravujeme. Dovidenia. Dovidenia.